Zostava styčov. Táto krátka zostava je venovaná mojim priateľkám, ktoré by chceli začať posilňovať a nevedia, kde začať. Zostavu je vhodné kombinovať s rotopedom, prípadne behom na bežiacom páse. Jednotlivé cviky zostavy by sa mali zopakovať 10 až 15 krát, celú zostavu opakujeme 4 až 6 krát. Medzi jednotlivými zostavami je prestávka na napitie sa a predýchanie. Záťaž tyče sa mení od rastúcej kondície. V ukážke som použila tyč o hmotnosti 6 kg. To je vhodná štartovacia váha. Po dobu 3 týždňov až 1 mesiaca je treba váhu zvýšiť o 1 až 2 kg podľa kondície cvičiaceho. Zostava sa cvičí 3-krát do týždňa, môže sa zamieňať aj s iným cvičením, ktoré je všeobecne zamerané na posilnenie celého tela na strojoch v posilňovni. Výhodou tejto zostavy však je, že sa dá cvičiť aj doma. Tyč sa dá nahradiť dlhou ručkou z medly, na ktorej koncoch bude uviazané rovnaké závažie, napríklad 3-kilogramové vrecko s pieskom, tiež to môže byť odrezané tenké potrubie na vodu alebo plyn. Fantázii sa medze nekladú. Rotoped sa dá nahradiť cestným bicyklom a bežiaci pás behom v prírode. Už len ostáva nájsť cieľ, prečo, motiváciu a vytrvalosť.